Uvidíme, dobre, ďakujem. Riť ma bolí. Ja sa musím odľahčiť. A ja si musím rozťahnuť. Taká netradičná disciplína, ale behávať aj cestovať. Nakúsaš? Posledne, keď sa behalo, tak ten A to víkend zapálo mal potom. okolo 30 miest na 31. Tak chceš Nie hrozí. Vy máte 28. O 20 viac. 20 Za 10 sekúnd. Šrejgo si to dám. Hoďa. A raz. od 50 to má jedno. Potom môže byť aj druhý pokus, ne? Ty to musí mať po 50. Po 50 minút, aby sme sa rozumeli. A mám... Maťo! Aký budú mať čas? Keď prvý pokus nevydá, môžem ísť aj na druhý. A tam Maťo padne. Tá bude behať, vieš? Stojo ty. Aj druhý pokus... Počul si ho? Jo, keď mi prvý nevidie, môžeme ísť aj druhýkrát. Až títo chcú ísť. To ja chcem ísť. Si robíš srandu, som nevie. Pravda, to má toľko pamäti, že koniec. Čo to filmuješ? Tam píš, lebo... Hej, ja budem písať. Ale ticho, jak tie časy počuť, si môžem takto bežať aj ja, aby mi to stačilo. Kde mám to napísať, už nemáte miesto. Pomôžu to napísať. Na ruku. A potom čo budeme robiť? Môžem na druhú stranu. Podľa mňa toto nie je minúta. Koľko to? Menej to je. Jo, na druhej strane niečo. Aplauz, aplauz. 55, 57. O, to bolo To bolo vychádzkové. Hej, hej. Takže to nemusíme rozprávať, Miťo. Tak ty si to chlapci? Iba som ho. Hej, Ale to teraz, ja som To poníž. končí, vedel mňa oceštipu do tuto. Dobre, domov. To je možné. Toto má 55. Prvý bol Pusták, 55 a stala aj Ivo, záber! No, ty nejde však. Dívaj za čo. 30 sekúnd. Nikdy viac. Respirátor potrebuje. Hej? Respirátor. Jopa! 44. Môžeme sa, nedá na 44. 54 je už dobrý. 54.